Dobrý deň, toto je návod na program ArcGIS, v ktorom si ukážeme základné nástroje a spôsob vytvárania mapových podkladov pre tvorbu územného plánu. Návod je určený pre študijný odbor priestorové plánovanie na Slovenskej technickej univerzite. Po spustení programu sa nám zobrazí úvodné okno, v ktorom máme možnosť pokračovať vo vytvorených mapách, respektíve projektoch, alebo ako v našom prípade vytvoriť novú mapu. Zvolíme možnosť Blank Map a stlačíme tlačidlo OK. Najskôr si musíme zvoliť priečinok, v ktorom budeme pracovať. Klikneme na možnosť Katalóg a zobrazí sa nám okno katalógu. Tu klikneme na tlačidlo Connect to Folder a vyberieme priečinok, v ktorom chceme pracovať. Teraz si vložíme podkladovú mapu a vložíme ju tam tak, že klikneme na tento trojuholník vedľa tlačidla Add Data a klikneme na Add Base Map. Zvolíme si jednu z týchto map, osobne používam OpenStreetMaps, Bing Maps alebo topografické mapy. Vložíme teraz topografickú mapu, dáme Add. Počkáme si, kým sa mapa stiahne z internetu. Tak, mapu tu už máme, teraz je potrebné skonvertovať koordinačný systém na ten slovenský, teda SJT-SK. Urobíme to tak, že klikneme na Layer s pravým tlačidlom a klikneme na možnosť Properties. Teraz si tu nájdeme možnosť projekt Coordinate Systems a v ňom National Grids. Nájdeme Europe a teraz nájdeme SJT-SK. Je ich tu viac, preto si treba zvoliť tento posledný SJT-SK Krovak East North. Klikneme na Transformations, aby sme si skonvertovali mapu a klikneme na túto poslednú možnosť, teda GCS VGS 1984. Táto druhá možnosť zostane rovnaká a tretia možnosť sa zmení na túto, teda SJT-SK, to VGS 1984 4. Klikneme OK a ešte raz OK. Teraz sa nám mapa zmení. Mapa sa nám zmenila. Spoznáme to tak, že keď prejdeme nad Európu, tak sa nám tieto hodnoty tu v pravom dolnom rohu zmenia na záporné. Nazumujeme si mapu na Slovensko. Robíme to s touto možnosťou, s lupou. Poprípade sa to dá spraviť aj koliečkom myši. Rýchlosť načítavania týchto mapových podkladov závisí od rýchlosti vášho pripojenia. Tak, nazumovali sme sa na to Slovensko, počkáme si, kým sa mapa ešte doostrí a načíta. Ak program dlhšie nereaguje, možnosť stlačiť túto tlačidlo Refresh, prípadne F5. Častokrát sa stáva, že program ArcMap má podobné problémy. Tieto problémy sú najmä, ak pracujeme s týmito podkladovými mapami. Dôležité je tieto mapy tam vložiť vždy, pretože vlastne tieto mapy sú georeferencované. To znamená, že tento program vie, v akej vzdialenosti sú jednotlivé body. Teda napríklad Bratislava od Banskej Bystrice, tak presne vie, že tuto je určitá vzdialenosť a potom s ňou dokáže pracovať. A je to natoľko presné, že ak by sme to zozumovali úplne na nejakú obec, tak je tam vidieť jednotlivé domy, a takisto tieto rozmery sedia tak, ako sú v skutočnosti. My budeme pracovať s obcov Dvorníky, pre ktorú máme podkladové mapy. Je možné vložiť si do pracovného súboru aj viacej podkladových map.
To znamená, že basemap to nebude len jedna, táto naša topografická mapa, ale tu môže byť aj ďalšia, napríklad OpenStreetMaps. Tá bude dobrá na georeferencovanie vrstvy, ktorú si sem vložíme. Takže načítame aj OpenStreetMaps. Už je tu, ale zatiaľ ho nebudeme georeferencovať, počkáme, pridáme sem ešte aj náš súbor, ktorý máme vektorizovaný. Je to formát DXF a je to možné skonvertovať aj z AutoCADu. Takže otvoríme si náš priečinok, ktorý sme si sem predtým vložili. Samozrejme v našom priečinku sa musí už nachádzať naša mapa, v ktorej chceme pracovať. Takže rozbalíme si to a celé to takto presunieme sem do vrstvy. Je potrebné vložiť to na hornú vrstvu, pretože pod týmito mapami by to nebolo vidieť. Tak, teraz všetky tieto vrstvy treba dať do, samozrejme vyhlásiť to chybu, pretože toto nie je formát pre GIS prioritne, ale samozrejme GIS ho potom vezme. Dáme OK a Layers dáme pravým tlačidlom Properties a opäť zmeníme koordinačný systém na ten náš. Ja som si uložil do Favorites, teda SVTSK Krovak East North, nájdeme to v Project Coordinate Systems, National Grids, Europe a tam nájdeme SVTSK Krovak East North a dáme Transformations a v tomto menu dáme toto, teda GCS VGS 1984, to zostane a tuto dáme tento istý, ale s koncovkou 4. OK a OK. Teraz to všetko máme v jednom súradnicovom systéme. Tak, georeferencovanie prebehne podľa našej OpenStreetMaps. To znamená, že si môžeme topografickú mapu vypnúť. Vypneme ho tak, že odškrtneme túto možnosť Basemap na World Topomap a máme zaškrtnutú len Basemap, OpenStreetMap a samozrejme našu vrstvu. Lenže táto naša vrstva nie je georeferencovaná, to znamená, že tento program nevie, kde sa v skutočnosti nachádza. Takže si ju dáme tak, aby to bolo vidieť, teda klikneme pravým tlačidlom a dáme si Zoom to Layer. Je to možnosť, ktorá zobrazí celú našu vrstvu tak, aby ju bolo vidieť v našom okne. Teraz som to zobrazila, ale vidíte, že je niekde v oceáne, takže čo samozrejme nie je pravda, keďže toto je obec zo Slovenska. Nájdeme tu nejaký bod, ktorý vieme, že sa nachádza aj na tej našej basemap, teda OpenStreetMap a priblížime ho. Môžeme to priblížiť buď kolieskom myši, alebo touto lúpou. Ja to priblížim kolieskom myši a prídeme sem na kostol. V záložke Georeferencing si klikneme sem a nájdeme si sem súbor, ktorý chceme georeferencovať. Jediný, ktorý nie je georeferencovaný, tento prvý, a to je naše dvorníky. Je to ten súbor, ktorý sa nachádza v tom priečinku. Ja som sa zazumoval na dvorníky, teda na náš kostol a klikol na túto prvú, teda Add Control Points, to znamená, že načítať kontrolný bod pre túto mapu. Teda zvolím najsevernejší bod na kostole, čo je tento. A teraz musím druhýkrát kliknúť až na OpenStreetMap a tam na ten istý bod na kostole, aby program si vedel priradiť jeden bod k mape. Teda kliknem na OpenStreetMap s pravým tlačidlom, dám Zoom to Layer, aby som ho videl a bohužiaľ budem si to musieť nazumovať takýmto spôsobom, teda myšou, až na tie dvorníky. Samozrejme musím vedieť, kde sa nachádzajú. Častokrát sa tomuto programu stáva, že zamrzne alebo nejakým spôsobom nereaguje. Vtedy je dobré kliknúť na tlačidlo Refresh, ktoré sa nachádza tu, poprípade stlačiť tlačidlo F5, alebo pohnúť mapou a ona sa opäť objaví. Tu máme Slovensko a ja to zozumujem na našu obec, ktorá sa nachádza niekde tu. Zozumujeme si to na dvorníky, na OpenStreetMaps, na miesto kostola a klikneme na jeho najsevernejší bod, presne tak, ako sme to urobili na katastrálnej mape.
Tým sme vytvorili referenčný bod a to isté musíme zopakovať aj s druhým bodom. Takže opäť si dáme zoom to layer na katastrálnu mapu. Druhý bod si vyberieme tiež z obce. Je to ideálne, ak je to z intravillánu, pretože objekty budov väčšinou bývajú umiestnené správne. Napríklad z družstva si vezmeme túto budovu a vezmeme tento západný roh. Klikneme na ňo, vytvorili sme druhý referenčný bod a nájdeme ho na OpenStreetMaps. Zoom to layer a opäť si to musíme zozoomovať. Vezmeme si nástroj lupa. Zozoomujeme na to družstvo a snažíme sa kliknúť čo najpresnejšie na ten bod, aby nám tá mapa sedela. Točíme refresh. Tak, teraz keď máme obidva referenčné body, môžeme mapu georeferencovať. A to tak, že klikneme na georeferencing a update georeferencing. Teraz sa nás opýta, že do akého adresára chceme uložiť tento súbor, ktorý nám vlastne hovorí, ako je georeferencovaná tá mapa. Uložíme ho do nášho priečinka. A teraz by sa mala mapa aktualizovať, teda mala by naša katastrálna mapa prekryť túto mapu tak, aby sedeli budovy a ulice. Tak, sedí to. Teraz, keď máme mapu georeferencovanú, môžeme si ukázať, akým spôsobom budeme vyfarbovať jednotlivé prvky, napríklad záhrady alebo rodinné domy. Vyfarbovanie prebieha v jednotlivých shapeoch, teda vo vrstvách, a takúto vrstvu si môžeme vytvoriť v priečinku, v ktorom pracujeme. My pracujeme v priečinku GIS pomočka návod, takže na neho klikneme pravým tlačidlom, je to v katalógu, pokiaľ ho nemáte otvorený, otvoríte ho tlačidlom katalóg. Teraz kliknete na tento priečinok pravým tlačidlom, dáte New a Shapefile. Zobrazí sa vám okno z Create New Shapefile a pomenujete ho podľa toho prvku. Ideme robiť záhrady, tak ho pomenujeme záhrada. Máme tu viaceré možnosti. Tieto shapey sú založené nie ako je to v iných grafických programoch, že vyfarbujeme plochy v tej sieti, ale vlastne my máme novú vrstvu a budeme určovať nové body, ktoré budú ohraničené. Teda ideme vytvárať akési objekty. Prvá možnosťou je vytvoriť bod, to znamená, že ak by sme chceli označiť napríklad zástavku alebo nejaký bodový problém, tak vyberieme túto možnosť. Potom je tu polyline, to je ak by sme chceli vyznačiť napríklad cesty alebo rieky, je to vlastne čiara. A potom tu je ešte možnosť polygon a to je nejaký tvar. Je to mnohouholník a tým budeme vyfarbovať aj tie záhrady. Takže zvolíme polygón a nesmieme zabudnúť určiť coordinate system, čo je v našom prípade SZTSK. Mám ho uložené vo favorites, tak je tu hneď hore. Ak ho tu ešte nemáte, tak si ho sem dáte z Project Coordinate System, National Grids, Europe, nájdete si SZTSK, East North, tento krovak, a na ňo kliknete a sem dáte hviezdičku, že pridať do obľúbených. Ja ho vyberiem z našich obľúbených hore a dám OK. Ešte raz to potvrdím a už sa nám tu vytvorila nová vrstva s názvom záhrady. Keď klikneme na toto políčko, tak sa zobrazia možnosti pre vyfarbovanie. Záhrady by mali byť zelené, takže vyberiem zelenú farbu, pokiaľ to taká nie je, tak si môžem vyrobiť. Zvolím si takúto zelenú a môžem vypať podkladovú mapu, aby som bol len na katastrálnej mape a teraz si to priblížim na úroveň záhrad. Napríklad, ak by sme chceli vyfarbiť toto pole,
tak sa to dá jedine tak, že ho ohraničím a ukážem tomuto programu, že ktorú časť má vyfarbiť. Robí sa to takým spôsobom, že sa zapne editovanie jedného tohto shapeu. Takže idem do editora a dám Start Editing. Nájdem si shape, ktorý chcem editovať, teda záhrady. A dám OK. Katalóg si môžeme teraz vypnúť a zapneme si v editovacom paneli, ktorý sa zapol, túto poslednú ikonu. Teraz sa nám zobrazili nástroje možností kreslenia, teda aktuálne aktívne vrstvy, v ktoré môžeme editovať. Vyberiem si nástroj záhrady a už môžem začať kresliť. Zapnem si, aby mi to prichytávalo body, teda aby sa mi to prichytávalo priamo na tieto linky, ktoré tu mám. Zapínam sa to tak, že kliknem na Editor, Snapping, Options a toleranciu nastavím na 5. Teraz sa mi program automaticky prichytáva na čiary. Funguje to však len, ak je tento podklad vektorový. Takže kliknem do jeho rohov a vytváram polygón. Teraz som vytvoril obdĺžnik a program by chcel pokračovať v kreslení, ale pokiaľ chcem ukončiť editovanie tohto jedného objektu, stlačím tlačidlo F2. Samozrejme nie je potrebné vyfarbovať záhrady takýmto spôsobom, pretože by to bolo príliš zdĺhavé, ak by sme mali každé toto pole vyfarbiť samostatne. Preto je možné vyfarbiť ich viaceré naraz. Avšak nie takýmto spôsobom, pretože v originále to nebol to obdĺžnik, preto tu nesedia určité čiary a pretože ako vidíte, tieto čiary sú lomené na viacerých miestach. Dá sa to spraviť ďalším nástrojom na kreslenie. Tento prvý je robenie rovných čiar, to znamená od bodu k bodu. S týmto spravíte oblúk a toto je trace. Teda nástroj, ktorým určíme len východzú pozíciu a tak ako pôjdeme myšou, tak on bude sám vyberať jednotlivé línie pod ním. Takže kliknem do tohto rohu a teraz len prechádzam myšou bez toho, aby som klikal po líniách, ktoré chcem vybrať a vyfarbiť. Vyberiem si len takúto malú časť, samozrejme vo výsledku budem vyfarbovať väčšie plochy. Prídem až k tomu začiatku a kliknem ešte raz. A hneď sa nám to celé vyfarbilo automaticky na zelené. Keď chcem dokončiť editovanie, kliknem pravým tlačidlom a dám Finish Sketch, alebo stlačím klávesovú skratku F2. Ak chcem, aby boli tieto záhrady rozdelené na jednotlivé parcely, tak to môžem spraviť tak, že jednoducho vrstvu s katastrálnou mapou dám nad vrstvu týchto jednotlivých polygónov, aby ho prekrývala. Takže ju chytím a prenesiem ho hore. Teraz sa nám to tu takto rozdelilo. Ak chceme vyfarbovať domy, tak musíme ukončiť editovanie záhrad. Dáme Editor a Stop Editing. Program sa nás opýta, či chceme ukončiť a uložiť editovanie. Tlačíme, že áno. A teraz vytvoríme opäť nový shapefile. Vytvoríme to takým spôsobom, že otvoríme katalóg a v našom priečinku si vytvoríme nový shapefile. Takže pravým tlačidlom New Shapefile, nazveme ho Rodinné domy a bude to opäť polygón. Ešte nesmieme zabudnúť určiť coordinate system, teda SZTSK, Krovak, East, North. OK. A ešte raz OK. Vyberieme farbu. Túto farbu je potom možné editovať aj neskôr. Ale ja to spravím už teraz. Zvolím červenú, dám OK a opäť Editor, Start Editing a vyberiem Rodinné domy. Vidíme, že sa vybralo súčasne aj záhrady, to znamená, že bez toho, aby sme museli prepínať editovanie, môžeme editovať aj rodinné domy, aj záhrady. Dáme OK a tu sa nám už zobrazili možnosti nástrojov, s ktorými budeme kresliť. Buď rodinné domy, alebo záhrady. Ak sa tu tento panel nezobrazil, tak ho zobrazíme v nástroje pre kreslenie, posledná možnosť, Create Features. A klikneme na rodinné domy. A môžeme vyfarbovať opäť plochy rodinných domov. Vyberieme editovací nástroj, Trace. A obťahujeme plochy, ktoré chceme, aby nám program vyfarbil ako rodinné domy. F2 ukončím. Takto povyfarbujeme jednotlivé domy. Opäť dáme Editor a Stop Editing. A uložím.
Samozrejme, nesmieme zabudnúť na priebežné ukladanie tohto celého programu, pretože sa občas stane, že program GIS padne a rozpracované dáta sa neuložia. Toto uložíme. Uložiť ako? A uložíme ho do našeho priečinku. Teraz si ukážeme, akým spôsobom spravíme cesty. Opäť vytvoríme nový shape. Môžeme zavrieť túto okno a otvoríme si okno katalóg. A v našom paginku si vytvoríme nový shapefile. Nazveme ho cesty. Samozrejme budeme musieť robiť samostatný shapefile pre cesty prvej triedy, ďalej pre cesty druhej triedy, zberné komunikácie a tak ďalej. Takže ja spravím teraz len pre cesty a bude to polyline, teda čiara. A samozrejme nesmiem zabudnúť na systém jednotiek. A dáme OK. A teraz začíname od jedného konca cesty. Tentokrát by nástroj snapping, teda prichytávanie sa k týmto čiaram mohol byť na škodu, pretože by sa chytal na jednotlivé tieto hrany, čo ja nechcem, pretože toto je cestný pozemok a jeho stredom vedie tá cesta. Takže si v editori snapping options a vypnem to, tak tam dám 0 pixelov. OK, a približím to čo najviac, aby sa to robilo pohodlne a aby som tú cestu trafil. Takže dám editor, start editing a zvolím cesty. OK. Môžem si ešte upraviť cesty, aby boli inej farby, poprípade inej hrúbky. Vyberiem napríklad červenú a hrúbku sa nastavuje tu. A začnem cestu, teda katalóg môžem zavrieť a otvorím si tento nástroj. Vyberiem nástroj cesty a kreslím. Takže kliknem, urobím prvý bod a program vlastne ťahá čiaru, až kým nespravím ďalší bod, čo musí byť v podstate v každej zákrute. Prípadne, ak by som to chcel presne, je možné zvoliť ďalší nástroj na vytváranie zákrut, alebo teda kriviek, kedy spravím jeden bod a teraz vlastne editujem ten oblúk. Takže urobím cestu. Tak, ak ho chcem dokončiť, stlačím tlačidlo F2 a editor môžem zavrieť a uložiť. Takýmto spôsobom vyfarbíme celú mapu. Teraz si ukážeme, akým spôsobom spraviť prerušované čiary alebo čiary s nejakým symbolom. Vložíme si opäť nový shapefile. V katalógu vytvoríme nový shape. Pomenujeme ho. Čiarkovaná a dáme polyline. Edit a SZSK. Teraz si zmeníme, nakreslíme nejakú čiaru. Dáme Start Editing, čiarkovaná, OK. Vyberieme ho a nakreslíme takúto jednu rovnú čiaru. F2 ukončíme. Editor, Stop Editing a uložiť zmeny. Teraz nastavíme vlastnosti čiar a to buď vyberieme z katalógu, ktorý je tu, alebo pokiaľ sa tu taký symbol nenachádza, tak si ten symbol môžeme vyrobiť sami. A to takým spôsobom, že klikneme na Edit Symbol. A teraz tu pridávame nové vrstvy do tej čiary. To znamená, že ak by sme chceli dvojitú čiaru, tak túto jednu čiaru môžeme skopírovať. Klikneme na ňu, dáme Copy and Paste. Takže teraz sú tu už dve. Samozrejme sú na sebe. Tak teraz je potrebné jednu posunúť vyššie. Napríklad túto hornú posunieme vyššie. Takým spôsobom, že s nej spravíme Cartographic Line Symbol. A teraz v Line Properties nastavíme Offset
po jeden hore. A vznikla takáto dvojitá čiara. Prípadne sa tam dá nakoniec alebo na začiatok použiť nejaká šípka. V prípade sa to dá pohrať s viacerými možnosťami, ako je teda cartographic line. Táto čiara sa používa, tuto vymažem a ukážeme si, aké typy čiar tu sú. Tieto 3D symboly sa väčšinou nepoužívajú v našom prípade, no najčastejšie používame asi cartographic line symbol, kedy to môže byť buď rovná čiara, alebo to môžeme to nadstaviť inak. Máme tu 3 záložky, cartographic line, tu vyberáme farbu a hrúbku. Tuto je nadstavenie tej čiary, kedy si ukazujeme na nejakom príklade alebo na určitej dĺžke čiary, či bude čiarkovaná alebo nie. Teraz si posunieme čiaru, bere sa to zľava až po túto zarážku, nadstavíme potiaľto a teraz vždy, keď klikneme sem, tak vznikne čiara tej dĺžky, ktorú sme vybrali. Je to vlastne v pomere. Ako to tu pridávam, tak sa predĺžuje aj tá čiara a zmenšuje medzera. Tam, kde je čierne, tak tá čiara je vyfarbená a tam, kde to je biele, je čiara prerušená. Čím menšia bude tam biela časť, tak tým menšie budú tie medzierky. Prípadne, ak by sme chceli bodku čiarkovanú, tak tu môžeme spraviť nejaké voľné miesto a dať tam bodku. Samozrejme, musí to byť na každú stranu rovnako. Teraz sme spravili bodko čiarkovanú čiaru. Teda plná, teraz je to prázdne, bodka, opäť prázdne a plná. Tá dĺžka sa dá upravovať samozrejme. A v line property sa dá nastaviť offset, teda vlastne odraz, či bude tá čiara vyššie alebo nižšie. Ak chceme teda spraviť nejakú plnú čiaru, bude to plná čiara, na ktorej budú nejaké symboly ešte. Tak sem pridáme ďalšiu vrstvu a túto čiaru nadstavíme ako nie cartographic line symbol, ale marker line symbol. To znamená, že táto čiara bude zložená z bodov, teda z jednotlivých symbolov. A nájdeme si teraz túto možnosť, ako budú vzdialené od seba tie body. Našiel som, teraz tu momentálne máme guličky, ale my si môžeme samozrejme zmeniť, či dáme marker line symbol a teraz vyberieme symbol, ktorý sa má opakovať. Napríklad tento trojuholník. OK. A teraz sa tu opakujú tieto trojuholníky. Tuto nadstavíme hrúbku toho trojuholníka, tuto nadstavíme, či a ako sa budú opakovať, môžu byť hneď dva vedľa seba, alebo takýto typ čiary. Treba sa s tým pohrať, samozrejme je tu v podstate neobmedzené množstvo možností. Ak to chceme uložiť, dáme OK. Ak by sme chceli využívať túto čiaru ešte raz, dáme Save As a teraz si ho pomenujeme. Ona sa nám uloží do priečinku, ktorý budeme mať k dispozícii, keď budeme robiť v tomto počítači akúkoľvek novú mapu, tak bude vždy v tom priečinku a program si ju zapamätá, takže ju nájdeme tu medzi mojimi symbolmi. A dáte OK a teraz táto čiara sa zmenila na čiaru s trojuholníkmi. Ak sme sa rozhodli, že túto čiaru chceme nejakým spôsobom ešte editovať, je to možné, a to tak, že stlačíme editor, opäť ju zapneme, editovanie, vyberieme možnosť editovania tej čiary, takže sme v nej a dáme OK, teraz ju editujeme. Takže si vyberieme, čo chceme editovať. Túto čiaru, teraz sme máme vymeranú, preto svieti takto na modro a my ju môžeme buď zrezať na polovicu, alebo skrátiť, poprípade s týmto môžeme editovať jej body. Takže to klikneme, zobrazia sa jej body, to sú tieto zelené a spravili sme ju z dvoch bodov, takže tu iba jeden a druhý. Ja ho môžem chytiť a presunúť na nejaké miesto alebo pridať nové, a to v tomto paneli, ktorý sa teraz zobrazil. Toto je posúvanie bodov, toto je pridávanie a toto je odberanie bodov. Ja sem pridám ešte jeden bod do stredu a s týmto nástrojom ho môžem presunúť. A spravili sme z toho krivku. Ak sme s editovaním spokojní, stlačíme tlačidlo F2, editovanie sa skončí a môžeme to aj uložiť ako editor a buď Save Edits alebo Stop Editing. Teraz si ukážeme, akým spôsobom spraviť ochranné pásmo, napríklad okolo tejto komunikácie.
urobíme ho tak, že ochranné pásmo je vlastne polygón. Takže vytvoríme si nový shape s polygónom, ktorý bude mať tvar ochranného pásma. Teda vlastne čiaru, ktorá bude ohraničovať. Dáme si new shapefile. Bude to op cesty a dáme polygón. SDTSK. V nadstaveniach si vyberieme ochranné pásmo cesty, tu nie je, ale môžeme si ho vyrobiť. Vyrobíme ho tak, že vlastne výplň bude bez farby a ideme toho editovať. Editujeme outline, teda otvoríme si tento prečínok a už tu máme túto možnosť, že vlastne je to ohraničené nejakým spôsobom. A my si toto ohraničenie ideme zmeniť. Takže outline, teda tú vonkajšiu čiaru, zmeníme na nejakú inú. Pozrieme, či tu nie je nejaká taká podobná, ktorá by sa nám mohla hodiť. Napríklad je tu železnica. Je to veľmi podobné ochrannému pásmu, pretože to má takúto čiarku a bude sa to z toho dobre editovať. Dáme si edit symbol. Túto čiaru, tieto paličky chceme vlastne posunúť nižšie, takže tlačidlo dáme offset a dáme ich dole. -1. A ešte chceme prerušiť túto čiaru. Takže si dáme template a prerušíme ho. Musíme správne odhadnúť, kde bude začínať. Tak, teraz je to také podobné ochrannému pásmu. Dáme OK a ešte raz OK. Takže vyrobili sme si vlastné ochranné pásmo, ktoré bude čiernej farby. OK a opäť to potvrdíme. Takže ochranné pásmo cesty máme vyrobené a ideme ho editovať. Dáme editor, start editing a vyberieme si tú vrstvu, v ktorej chceme robiť, teda ochranné pásmo cesty. Ale zaznačené sú všetky, takže môžeme editovať všetky. Dáme OK. A teraz s nástrojom výber vyberieme cestu, okolo ktorej chceme robiť ochranné pásmo. Máme ho vybratú. A teraz stlačíme editor, buffer a vyberieme template. Teda vyberieme podľa ktorého sa to bude robiť to ochranné pásmo. Chceme spraviť ochranné pásmo cesty. OK, takže template máme ochranné pásmo cesty a distance je vzdialenosť od tej cesty. To znamená, že ak má cesta ochranné pásmo 10 metrov, tak tam napíšeme 10 a program to automaticky preráta tak, aby ochranné pásmo bolo okolo cesty 10 metrov. Tak a ochranné pásmo je vyrobené. Teraz si ukážeme, akým spôsobom exportujeme takúto mapu. Tu dole máme dva možnosti náhľadov. Tento prvý je vlastne zobrazovač dát. Ukazuje to v mierke, ktorá je uvedená tu hore a veľkosť jednotlivých čiar sú prispôsobené veľkosti zobrazovania monitora. A teraz si prepneme do zobrazovania na layout a to vlastne ukazuje, akým spôsobom to je vytlačené. Na priečinku file a Paint and Print Setup si môžeme nadstaviť vlastnosti strany. Môžeme nadstaviť stranu A4 alebo predpokladám, že najčastejšie sa bude tlačiť na veľkosť formátu A3 a na šírku. Dáme OK. Teraz sa nám to zobrazila mapa. Toto je hranica nášho výkresu, vlastne, ktorý bude vytlačený a toto je prvok mapa v ňom. My si môžeme takto jednoducho preniesť a zväčšiť podľa potreby, že v tejto oblasti sa bude nachádzať mapa. A pomocou týchto nástrojov, tentokrát nie už kolieskom myši, ale len pomocou tohoto sa dá zoomovať napríklad na intravilan obce. Tak sa to môžeme priblížiť a teraz vlastne takto bude vyzerať tá naša vytlačená mapa. Samozrejme, chceme tam dodať ešte nejaký, vezmeme si túto myš, aby sme mohli zmenšiť tento objekt. A chceme dodať nejaký nadpis. Dáme ho tak, že sem dáme, že insert, text. Vložil sa nám sem text. Teraz ho môžeme prepísať, napíšeme dvorníky
A celé to môžeme presunúť. Op. Dáme to späť. A presunieme ho sem hore. Keď na dvakrát klikneme, zobrazia sa možnosti. Veľkosť písma nastavíme túto, change symbol. A vyberieme veľkosť písma, napríklad 20. A potvrdíme OK. Teraz si môžeme vložiť legendu. Spravíme to tak, že dáme insert, legend. Tuto navalíme veci, ktoré tam budú. Tieto veci, ktoré tam nechceme, odstraníme a zostanú to len tieto 3. My sme si vytvorili 3, ale v prípade, ak vy budete robiť územný plán, tak ich tu bude viacej. My máme cesty, rodinné domy a záhrady. Dáme ďalej. Všetky tieto možnosti môžeme odklikať ďalej, iba že by ste chceli ešte nejakým spôsobom editovať legendu. Môžeme napísať slovenský legenda a dáme ďalej. Teraz sa nám vyrobila legenda, ktorú môžeme takisto ako objekt presunúť niekam, napríklad sem. Vložíme sem mierku. Mierku buď grafickú alebo číselnú. Číselnú mierku, túto obyčajnú. Mierka je vložená. A ešte sem vložíme severku. Vyberieme nejakú. Preto, aby to nebolo takéto číslo, že mierka je 1:6719, tak sa to dá editovať, tak aby to bolo nejaké rozumné číslo. A to tu hore v mierke, tým vlastne si zmenšíme alebo zväčšíme túto mapu a dáme sa mierku 1:7000. Tak, teraz máme mierku 1:7000, severku, legendu, poprípade nejaký popis sem ešte môžeme pridať. Keď už to máme hotové, tak dáme, a chceme to už exportovať do súboru JPEG, tak dáme File, Export Map. Teraz nám zobrazí možnosť pre exportovanie. Vyberieme si, kam to chceme exportovať. Pomenujeme to ako export, alebo ako chcete. Vo formáte ja osobne používam JPEG. Rozlíšenie 250 dpi bude úplne stačiť a s týmto toto nastaví program. Formát JPEG kvality si dáme maximum a ostatné môže zostať. Dáte sa uložiť. Už sa počká a mapa je vyexportovaná na ploche.